No, ahojte priatelia, dneska si povieme niečo o chróme. Nemyslím tým chróm na výfuk alebo načinky, ale o elementárnom prvku, chróm, vo forme suplementu. Takže som spomenul to elementárny prvok. Ľudské telo si ho nevie vytvoriť samo, preto ho získava buď z potraviny, alebo sa môže suplementovať. Na čo to slúži, na čo sa používa, tak chróm má predovšetkým funkciu v metabolizme. Používa sa hlavne obsiahnutý v spaľovačoch, keďže má schopnosť regulovať cukor v krvi. Takisto má schopnosť, že užívateľ, ktorý ho užíva, preukazuje zníženú chuť na sladké, čo ocenia najmä ženy, keď sú v diete, a ľudia s slabšou pevnou vôľou. Jeho prirodzený výskyt je v mese, v banánoch, v týchto potravinách, hlavne tých živočíšnych. Doporučené dávkovanie u človeka je aspoň tých 100 mikrogramov chrómu, keďže je s tým problém, tak môže sa dosuplementovať, ako som spomenul. Firma Natural Nutrition ponúka chrom v tabletkovej forme, kde pričom jedna tabletka má až 200 mikrogramov chrómu, čo je dostatočne silná dávka na to, aby jedna tabletka denne pokryla tieto potreby, pretože nedostatok chrómu spôsobuje v tele chronickú únavu, zhoršený nevstrebávanie draslíka a železa do svalov, môže nastať bolesti hlavy, tak kvôli tomuto by som ten chrom odporúčil. Možno niektorí máte pocit, že pocítite priamo tieto príznaky, tak určite to skúste. Ja sám som bol ochromený z toho chromu, ako dobre to priazne vplývalo. Takže vyskúšajte, odporúčam.